Dobrý večer. Len pre tých, ktorí nepoznali ten hlas, ktorý ma tu už pravidelne uvádza, je to kolega Jan Kraus. Poznali ste ten hlas? Prosím vás, pre tých, ktorí ste tu poprvýkrát, ja si vždy tak cvične testujem, že kto tu je prvýkrát, zodvihnete ruky, aby som mal... Stále ešte dosť. Muzikanti, je mi to jasné. Nechápem to. Kade vy chodíte, takéto show a vy ste tu ešte neboli. Žijeme, inak vás upozorňujem, že ja nie som žiadny moderátor, to vždy hovorím, aby ste sa pripravili na najhoršie, však časom na to prijete, že to platí. Ale vzniklo to celé tak, že túto stále krátia honoráre mestské, teda Centru kultúry Vajnorská, tak už je neostalo šéfke peniaze na moderátorov, tak ho povedala, pod tým budeš rozprávať, tak som prišiel. Priatelia, žijeme v čase hokeja, hokejové šialenstvo nás opantalo. Ale musím povedať, viete čo, mrzí ma to na obranu našich hokejistov. Všetci na nich nadávajú. A považujem to za neférové, hovorím to veľmi vážne, pretože prosím vás pekne, ukážte mi ešte jeden šport kolektívny, slovenský, kde sa naše reprezentačné mužstvo štandardne udržuje medzi prvou desiatkou na svete. Také športné, čo by fotbalisti, volejbalisti, basketbalisti, hádzanári dali za to, keby boli stále v prvej desiatke. Takže to je úžasné. Dokonca sme zjednali, naša hokejová diplomácia zjednala, že v 2019 budú majstrovstvá sveta na Slovensku. Neviem, či to viete, zožali veľký úspech. Okrem nás sa už o to nikto totiž to nezaujímal. To je tiež pravda. Pred 5 rokmi sme vyhrali na Maďarskom 4-3, to bol tiež veľký úspech. Včera sme to oslavovali s maďarským konzulom. Takže, no tak našťastie ten hokej hrajú v 20 krajinách dohromady, myslím, že? 20 to hrajú. Takže nebuďme smutní, ja sa teším, že ste prišli. Trochu som sa bál, lebo dnes hráme s Nemeckom kľúčový zápas. Keď to prehráme, tak už asi budeme na tom 15. mieste. Ale dáme si takú nejakú takú udržovaciu náladu. Prosím vás, pre tých, ktorí ste tu boli poprvýkrát, ja vás vážne naposledy upozorňujem, že aby ste si to zvážili, pretože aj moji dnešní hostia sa doteraz nevedia z toho spamätať, že som ich pozval do tejto skvelej a veľmi dobre utajovanej talk show. Takže na začiatok by som rád privítal týchto troch šarmantných mužov, ktorí už tu medzi nami sedia. Gentlemen, trio chlapci, poďte ku vašim nástrojom. Pozrite sa, takto vyzerajú ozajstní džentlmeni. Ľudo Kotlár je šéf partie, on vám potom o nich niečo porozpráva. Ja som sa s nimi zoznámil v Žarnovici, tu je Katka Zvonárová, nás tak trošku nepriamo dala dohromady. Chlapci, dajte niečo, čím sa dostaneme do prevádzkovej teploty. Pán Kraus sa trošku pomýlil, moje meno je Ľubomír Gašpar, toto je Ľudový Kotlár. A sme naozaj veľmi radi, že sme mohli prijať toto pozvanie. To je moja silná stránka, že si plete mena. Od pána Panáša a zahráme vám prvú skladbu. Najprv sa ešte naladíme, to nebude tá prvá skladba. Zo známeho muzikálu Fiddle on the Roof, Fiddlikant na streche. Najprv sa ešte naladíme. Thank you.
Ľudo Kotlár, Ľubo Gašpar, Tomáš Lupták, gentleman trio, chlapci, za to ďakujeme. Dámy a páni, vidíte, že tu máme takú atypickú scénu. Maják tu máme. Je to na počest pani riaditeľky Majky, ktorá, zagratulujeme jej, skončila vysokú školu teraz. A teraz to len bude mať úroveň. Takže Majke sme dali urobiť scénu s Majákom. Kto má iné vysvetlenie, môže si používať svoje vysvetlenie na tú scénu. OK, takže ja už teraz vítam medzi nami úžasnú dámu Zuzku Vačkovú. Zuzka, poď medzi nás. Nech sa ti páči, to je tvoje kreslo. Ďakujem, dobrý deň všetkým. Sadkaj si. Jej, ale vás tu je, to je milé. Lebo my sme sa tak s Jožkom bavili, že to je katastrofa, keď teda sa nám pošťastilo, že teda v tom hokeji ešte hráme. Teda pre niektorých je to dobré, pre nás teda by to bola katastrofa, keby ste tu neboli. Ale teda teším sa, že ste dali prednosť nám a veľmi si to cením a vážim. Tak ďakujem, že ste prišli. Menovite vás budem potom zdraviť a ďakovať vám, keď budete odchádzať. Sadkaj si. Ty máš nejaký vzťah k hokeju? Ja sa len chcem veľmi ospravedlniť. Prepačte mi, že si sem položím mobilný telefón. Ja mám 12-ročnú dceru, ktorá je na ceste sem pešo cez toto naše džungloidné bratislavské mesto. Tak som zodpovedná matka a chcem mať pokoj v duši. Tak keby sa niečo dialo, tak sa tu celá zosypem a potom to asi uvidíte. Takže Zuzka má výnimku. Ostatné si vypnite mobily, prosím vás, pokiaľ vám nebudú volať dcery. Ty máš nejaký vzťah k hokeju? Ja mám úžasný vzťah k hokeju. Keď som bola malá, som ho... No, k športu celkovo, ale hokej, akože to je celkovo. Moje športové znalosti sú úplne perfektné, pretože včera som bola s mojimi kamarátmi z Mufuzi komentovať hokej. Ja. A prišla som a spýtala som sa, to je prvý polčas? Ups. Tak hneď bolo jasné. A čo sa týka športu, bola som vydatá za takého muža, ktorý miloval futbal a hrozne rád ho chodil pozerať s kamarátmi do krčmy. A tak občas som sa tam ocitla aj ja, veď som predsa dobrá žena, kto chce s vlkmi žiť, musí s nimi byť. Takže som chodila aj na futbal, aj keď teda k nemu nemám veľmi blízko. A raz sme tak doma pozerali nejaký zápas a teraz tam nakopli a dali žrtku. A ja hovorím, ty, to je strašne nespravodlivé. 3/4 hodinu tí chudáci futbalisti behajú po tom celom ihrisku a potom trafia tú žrtku. Však to by ma šlak trafil. A on mi hovorí, vieš, FIFA teraz prijala také nové pravidlá hry, že keď nejaké družstvo nastrelí 3 žrtky, tak sa to bude počítať ako 1 gól. Prišla som do krčmy, plnej mužov, pozdravila som sa, dobrý deň, ahojte, ahojte, sadla som si. Teraz chlapci povzbudzovali zrazu, šanca, niekto nastrelil tyčku a všetci, že... No! Ja som sa postavila, koľka tá tyčka to bola? Že si sa na mňa pozreli, že prosím? Ja hovorím, aj vy neviete, no tak FIFA má také nové pravidlá, že ak mužstvo nastrelí 3 tyčky, tak to je 1 gól. No, odvtedy som do tej krčmy nechodila. Ale takže... evokovala si vo mne ten starý for, tak dovolite, to sme si tak poprihrávali, ten starý for o fotbalistoch, ale už sa to dá aplikovať aj na hokejistov, že v krčme sedia chlapi, pozerajú fotbal, Slovensko hra proti Liechtensteinsku, tuším, a nič sa nedeje, jeden tam sedí so svojím psom, všetci fandia a naraz Hamžík strelí tyčku. Prvú. A ten chlapík začne vyskakovať od radosti a všetkým objednáva po borovičke a tak. Ja sa, a ten, čo sa tam dívam, hovorí, počujete, a pes tam vyskakuje od radosti a všetkých objíma, šteka tam vyspevuje, skáče a taký chlapík sa na to hovorí, počujete, to vy čo robíte tu? Ten pes prečo tak vyskakuje? No však dali sme tyčku. Hovorí, pre Boha, to čo ten pes robí, keď dáte gól? To ja neviem, ja ho mám len 3 roky. Tak si ma tak vypadá. Viete, čo ma len napadlo? Počúvajte, už si sa niekedy zamyslel nad tým, ale fakt dávam vám vážnu otázku. Premýšľam nad tým, že čo robí trenér hokejovej reprezentácie a celý realizačný tým hokejovej reprezentačného mužstva celý rok. Neviem, čo oni robia, že jo? Však skončia majstrovstvá sveta, potom 10 mesiacov, berú normálne platy, všetko, však nemôžu ich prepustiť. No podľa mňa prvé 2 mesiace analyzujú, prečo to nevyšlo. Potom sa mesiac regenerujú, potom ďalšie 3 mesiace robia taktiku teoretickú,
A potom prejdú k praxi a potom to vyzerá tak ako včera. Ups. Môže si dala dobrú analýzu. Ale inak vieš čo, včera, ako som už spomenula, ja som bola teda komentovať ten futbal. Vôbec, kto je Mufuza? Všetci nevedia, kto je Mufuza. Mužstvo futbalových zázrakov, to sú takí umelci, herci, speváci a rôzne osobnosti, ktoré sa tvária na to, že hrajú futbal. No čo si budeme hovoriť, hej, akože starí páni, pardon, nejaký mladý. OK, nechcem sa nikoho dotknúť. Včera som s nimi bola komentovať tento hokej. Kto z vás včera ten hokej pozeral? Dajte ruky hore. Všetci? No, tak to sa veľmi teším, že ste dnes... Je to na vašich tvárach poznať. No, priatelia, prvé dve tretiny som teda pekne s nimi komentovala, potom prišla tá pauza a už keď sme mali začať znovu komentovať, tak som povedala, prepáčte, treba mi cíkať, idem na vecko, však sa vrátim, vy začnite. Odišla som na záchod, zrazu počujem gól! Vybehnem, vrátim sa, čo, už sme dali gól? Áno, áno, dali sme gól. Ja hovorím, tak toto sakra, ja mám takýto život. Ja vždy, keď náhodou ide nejaký hokej a prepnem náhodou, že a vidím, že naši chlapci hrajú, dve minúty sa pozerám, šup ho, dostanú gól. Hovorím, ja to nesmiem pozerať, lebo ja im asi prinášam nejakú smolu. Tak sa tak na mňa pozreli a hovorili, no a keď si tu nebola, tak mali celkom šťastie, že čo keby si odišla na záchod? Ja hovorím, OK, skúsim. Odišla som, zavrela som za sebou dvere na záchode. Gól! Tak som vyšla z toho záchoda a hovorím, robíte si zo mňa srandu. Oni, že ne, fakt sme dali gól! Tak som sa vrátila a hovorím, fakt sme dali gól? Oni, že áno, áno, to bol druhý gól. Tak som tam s nimi tak chvíľočku postávala. Oni, že tak ale dlho sme už nedali gól, Zuzá, migaj na záchod. Priatelia, išla som potom na záchod a čo sa stalo? Dali sme tretí gól. Len potom už na to trestné strieľanie som sedela, nešla som na záchod, tak sme prehrali, no. No tak dneska, áno. Je to možné? Je to možné? A keď náhodou prídem domov, presedím to už na záchode, sľubujem. To je úžasné. Máte iné nejaké takéto metódy na to, ako našim pomáhať podobným spôsobom? Zuzka, ty si herečka, že? Áno, tak, ale nie len neviem, to. Neviem, ako som na to prišiel, ale tak sa mi to nejak zazdalo, že si herečka. Povedz mi takú otázku, ktorú si určite nedostala, ako si začínala. Takto, ja som nielen herečka. No ty si sa nejak nešťastne, alebo omylom k tomu dostala. Áno, na základnej škole za sociku sme museli hlásiť pani učiteľke, že na aký krúžok chodíme a moja spolučačka hlásila, že chodí na gramatický. Ja si hovorím, super gramatický, ja som chcela byť jazykovedkyňa, hovorím si, takto podmet prísudok, to sme sa vtedy učili, to mi celkom išlo, hovorím si, tak ja teda budem robiť takéto veci okolo tej slovenčiny, tak som s ňou išla, že zober ma na ten gramatický krúžok. No tak som tam prišla. A furt sme s tou slovenčinou nič nerobili. Stále sme len nejaké divadlo hrali, moc ma to nebavilo. Tak si hovorím, kurník, šopač, ako ja poviem tej pani vedúcej, že ma to nebaví. No, ibaže medzi tým prišiel pán režisér Uher hľadať zdutú puberťačku do svojho filmu. Veľmi som sa mu hodila a už sa to potom so mnou viezlo, lebo ak raz človek nadviaže spoluprácu s niekým, kto je veľmi významný, tak potom mu to krásne otvára dvere. Ako sa hovorí v jednej divadelnej hre, že na chrbte blížneho svojho ľahšie dôjdeš k vytúženému cieľu. No, myslím, že od dnešnej show sa ti bude veľmi dariť. A potom to bolo to kosenie išlo... Astrabej Lúky. Áno, áno, s pánom Uherom. A už potom, kam som prišla, sála plná mladých ľudí, pýtali sa, hral už niekto v nejakom filme? Ja som zodvihla ruku. Ja, hej, a v akom? Kosenie Astrabej Lúky u pána Uhera. U pána Uhera. Poďte ďalej, vy už idete rovno do druhého kola. Tak to už išlo. Inak pôvodne som ti chcela odpovedať, keď si sa ma spýtal, že ako som sa dostala k herectvu, tak som chcela povedať, že cez postel. To si aj tak túto, mnohí ľudia myslia. A tak túto verziu rozvíňa, keď nie je pravdivá, tak si niečo vymyslí. Začína to dobre. Ale nie, keďže som začínala ako úplne, že 12-ročné dieťa, tak to by ste mi asi neuverili. To by sme ti neuverili. No. Ale dobre, ako hovoril Karol Bacilek, robíte to dobre, robte to dál. Takže niekde to môžeš dotiahnuť. Teraz si momentálne v rôznych divadlách. Áno, vieš čo, ale táto moja cesta bola taká veľmi kľukatá, lebo ja som teda vyštudovala herectvo a potom som, ja som sa ti 10 rokov venovala podnikaniu, ja som prevádzkovala termálne kúpalisko. Kto by to do mňa povedal? Ja som každý víkend čapovala pivo a varila párky. Fakt? Termálne kúpalisko? Mhm. Áno. Tak toto nám povedz, to som ja. Ale tak zase vedeli? Nie je to až taká veľmi vtipná historka. A, nie, a 10 rokov si nehrala? Len si prevádzko? Popri hrani? Alebo... Ešte to som tak chvíľu tak akože vypustila to umenie bokom, lebo však v umení sa toho moc vtedy až tak nerobilo, nedialo sa a som chvíľu pomáhala mojim rodičom, lebo ja som taká dobrá dcéra. Ja som rodine založená pre rodinu všetko a keďže môj ocko podnikal, tak som sa tak pocítila, že by som mala pri ňom stať. Tak som normálne robila všetko, čo súvisí s reštauračnými zariadeniami. Pri Sladkovičove. Pri Sladkovičove? Je trošku slávnejší bordel vedľa Vincov les, ale my sme ja mali... Vincov les!
Áno, Vinco, áno. To neviem. Vincovci, dúfam, že ste nemajú. Nie, nie, nie. Vincov Lezáno, to keď sa ide na Sadkovičo, tam neviem, že je kúpalisko, že je tam bordel, to je veľmi, taká veľká tabula. Áno, ja som chodila na také výstavy cestovného ruchu a keď som mala napísané termálne kúpalisko Vincov Les, tak chodili sami páni, dobrý deň, slečná, aj vy tam pracujete? Ja hovorím, áno, áno, vyberám lístky na brane. A tak, takže to bolo také milé. Ja som potom vyštudovala, teda študovala som 3 roky aj sociálnu prácu. Počkaj ešte pri tom Vincovom lese ostaň. Pri tom to si oni zamieňali ako normálne, že tí, čo chceli ísť do termálneho kúpaliska, išli. Všetci sú takí ako ty. Vedia, že sú tam štetky, ale že sa tam dá aj kúpať, tak to nevedia. Tak lebo nemali reklamu. Ja si to pamätám, že kde sa kúpia často. Nie, reklama bola, len lačnej svini sa o kukurici. A ešte to funguje? Ešte to funguje? Jasné, áno. A jedno, obidve inštitúcie? Áno, je to cez vodu. Cez také jazierko. Tak toto je, ja myslím, že v môjom veku to termálne kúpalisko by postačilo. Dokonalej radosti. A mala som tam taký krásny zážitok. Ja som mala na starosti sklad. Normálne skladnička, biela jak múka celé leto, aj keď som robila na termálnom kúpalisku. Ja som tam tak sedela a prišiel taký mladý chalanisko, nový plavčík. Čauko. Čauko, čauko. No, ty tu robíš? No, robím. Aj ty tu robíš? No, jasné, ja tu robím. A čo tu robíš? Ja som tu nový plavčík od včera robím. Ja hovorím, a nemal by si byť tak náhodou na bazénoch? A prosím ťa, hodiny mi bežia, nemusím robiť. A ty tu čo robíš? Hovorím, no ja som tvoj zamestnávateľ, takže migaj do roboty. No, to sme mali také, keď sme sa ešte veľmi nepoznali. A čo, dobre, či je 10 rokov Vincov les a ešte si nejaké takéto podnikateľské aktivity mala, no to myslím, že verejnosť ani veľmi nevie. Ešte kvetinárstvo som mala. Kvetinárstvo? Áno. A zvedli. Zaujímavé, čo si ty všetko nerobila a čo ešte môžeš, budeš robiť. No veď toto, a tohto sa ja bolím. A kvetinárstvo bolo kde? To sme mali na dlhých dieloch, ale to neboli tam žiadne vtipné historky. To bolo také nudné, taká nudná práca. Ráno zobrať čerstvé kvety, robiť krásne kytice a potom večer šubohodnú. A nelakalo ťa to aspoň tak nakúknúť do toho erotického salónu v tom Vincovom lese? Vieš čo, nikdy, aj keď teda s tými dievčatami som sa poznala, lebo oni sa ku nám chodili kúpať a pýtali si zľavu. Ja som sa ich pýtala, dáte zľavu aj vy našim chlapcom, keď pôjdu ku vám? Oni, že ne, hovorím, no tak to sa nedohodneme. Ale teraz skúšam takú novú divadelnú hru, volá sa Slovak Geisha Story a je to vlastne príbeh troch prostitútok. Takže začínam sa touto témou veľmi odborne zaujímať, začínam sa tým zaoberať a teda zisťujem, aké sú ceny, aké služby sú v ponuke a tak, je to celkom sranda. Neviem, no ja teda neviem, či to môžem spýtať. Povedať, ale môžem to povedať, môj erotický, teda moja návšteva v erotickom salóne, však to som aj napísal do jednej knihy, ale úplne vážne, počúvajte pri, to si môže sadnúť, to bude veľmi dobré. Pri Svarebci, keď som robil v Slovenskom tabaku, sme sponzorovali, ja sa to pokúsim skrátiť, sponzorovali sme majstrovstvá sveta motokrose na Svarebci pri Poľskej Bystrici a 94. Na majiteľom tabaku boli Nemci, nemecká firma Renzma Hamburg, tak sme tam prišli na jedný majstrovstvá sveta. Celé vedenie firmy, všetci riaditeľi a výrobne a tak ďalej, Nemci. Ja som bol s Viktorom Maťovčíkom, s našim kamarátom. No a o 10. večer to skončilo. Ubytovali nás, prosím nás, výrobného riaditeľa, môžem jeho meno povedať, není to nič také, že Hansa Kustersa, ubytovali nás v hoteli Dynamic. Možno ste to počuli, to je neviem, či v Novej Dubnici, alebo v Dubnici, myslím, že v Novej Dubnici. Novej Dubnici. A jak to o 10. skončilo, tak my s Hansom v také dobrej nálade sme prišli na hotel, sme sa navečerali a Hans mi hovorí. Mimochodom, Hans bol bývalý katolícky ministrant, to je v tejto príhode dosť dôležité. A Hans mi hovorí, že počúvaj, že takú chuť mám na koniak, že poď, pozývam ťa, ideme na nejaký martel. Tak sme išli dole na recepciu a ja hovorím tej recepčne, že prosím, že kde tu máte nočný bar? A ona hovorí, no je mi ľúto, ale v tomto hoteli nemáme nočný bar. Dodnes tam ten hotel stojí a patrí, vtedy patril Mečiarovcom. Hej. Že nemáme tu nočný bar. Tak hovorím, to je problém, lebo chceme ísť s kamarátom na koniak a kde tu v Dubnici je nejaký nočný bar? Aj v Dubnici nemáme nikde nočný bar. Teraz sa teda na mňa pozrie a hovorí, viete čo, ale keď si chcete dať koniak, neberte to nejak osobne, ale za hotelom máme erotický salón. A tam naši hostia, keď sú si dajú koniačík, oni už vedia a prídu naspäť na hotel. A ja hovorím Hansovi, Hans, jediná šanca je erotický salón. Tak on tak popremýšľal a hovorí, no tak dobre, tak ideme. Tak sme tam prišli, počujete, sadneme si, nikde nikoho,
Veľmi pekne to tam vyzeralo, taká reštaurácia, vlastne bar, nikde nikto, v kúte také dve holhlavé skrine sedeli. A my s Hansom sme si dali jeden martel, druhý martel, nič sa nedialo, už sme sa tak rozprávali. A mne tak nejak do hlavy vošlo také, že však troška toho Hansa musím nejak dostať do varu, tak hovorím tej barmánke, hovorím, prosím vás pekne, my sme tu skoro hodinu a nič sa nejde, tu nemáte nejakú zamestnankyňu? Ja, že máme, tak si tak spomenula, že na čo to, tá inštitúcia slúži. Počujete, asi za pol hodinu schádza dole schodami sporo oblečená dáma, ale veľmi priemerného vzhľadu, bola. A on si dal na to ešte jeden koňak. Sadla si ku nám, že čo si môže dať? Tak on už bol rozšupnutý, že teda, dobre, martel. Tak ona si dala jeden martel, druhý, tretí a nič sa nedialo. No už okolo polnoci ja hovorím, počujete, slečno, tak sme tu dvaja, vy ste sama, tu nemáte nejakú kolegyňu, lebo čo? No, že, a ona hovorí, páni, je mi ľúto, ale ja som jediná zamestnankyňa tohoto podniku. Tak teraz do mňa vošla, tak Hans sa výrazne upokojil, samozrejme, a do mňa vošla taká súťaživosť nejaká. Ja hovorím, počúvajte, no dobre, tak ako to chcete teda spraviť? My sme tu dvaja, vy ste sama. A ona hovorí, chlapci, no asi to bude problém, viete, lebo ja mám práve tie ženské problémy. Tak ja som sa teraz akože rozčulil a hovoríme, no tak prepáčte, slečna, my tu po celodennej ťažkej práci prídeme zrelaxovať a vy mne len, že ste sama, ešte máte aj krámy, kde máte, zavolajte vedúceho. A ona sa pozrela, čo, vedúci vám pomôže? Čo veľmi ne, že... A ona hovorí, že tamto je vedúci, ukázala na jednu takú skrínu z holohlavu v tom kúte, tak sme sa rozhodli, že nebudeme sa sťažovať. A ona teraz to celé zapichla. Počúvajte, toto potom vystrihneme, Braňo, z YouTube. Sa pozrela na mňa a hovorí. No a ja som to všetko stále Hanzovi prekladal do nemčiny, aby vedel, čo sa deje. Tak sa pozrela na nás a hovorí. Páni, vidím na vás, že ste nadržaní. Viete čo? Dajte mi každý po 200 korún, choďte hore a urobte si to sami. Počúvajte, normálny erotický zážitok z hotela Dynamic. A o 3 dní, keď som prišiel do Hamburgu ako na služobnú cestu do centrály, tak všetci Nemci, Slovaka je sex, Herforagen. Takže prepáč, že som troška odbočil, lesím ma zase s tým Vincovým lesom. Taký zážitok nemáš nejaký. Víš, čo, taký zážitok už ťa nechám hovoriť, už len ty bieš. Nie. Ale mi napadol taký vtip, ako príde muž domov, taký trošičku už jetý, tak okolo tej 11. sa tak dotrepe domov s takou otlčenou kyticou a s bombonierou a teraz príde k tej svojej manželke. Miláčik, láska moja, aha, tu máš kvetinky, tu máš bombonierku a začne sa k nej tak sápať a ona mu hovorí, lásočka, dnes nie, lebo vieš, mám tie svoje veci. On povie, a čo ste sa dnes všetky dohodli? Chlapci, poďte dať nejakú, toto treba zapointovať. Ja môžem vypnúť mobil, prišla moja dcéra. Ďakujem. Kde je tvoja dcera? Aha, prišla v tej najlepšej chvíli, vítaj, keď sa bavíme ahoj. O sexe. Ups. Tak keď sme dali takú lehtivú, tak dáme nejakú lehtivú pesničku. Bude to tak trošku v tejto téme. Priatelia, ja teda nie som žiadna speváčka, ale jedna nemenovaná televízia Markíza ma predčasom oslovila, aby som sa zúčastnila takej súťaže, takej show, volá sa to, že tvoja tvár znie povedome. A ja keď som bola malé dieťa, ja som veľmi teda túžila sa stať okrem princeznej, tak aj speváčkou a prihlásila som sa do detského speváckého zboru. Nacvičili sme pesničku a pred prvým vystúpením za mnou prišla tá zbormajsterka a hovorí mi, Zuzanka, ty dnes iba otváraj pusinku. Takže ja som dostala v sebe taký strašný hemung, že to moje spievanie je príšerné. Potom v Markíze ma presvedčili, že dá sa to celkom počúvať a Majka ma nahovorila teda, aby som niečo zaspievala. A keď som sem dnes prišla, tak chlapci práve skúšali túto skladbu, tak som si povedala, že sa k ním pridám a vy mi to prosím vás odpustite. Takže to je čerstvo nacvičené pred hodinou.
Bol to zážitok. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem. Tlakovanie, že Richard Miller, možno to aj vzdá, ale fakt... Á, tak to určite nie, ale Ríša je môj... Vy ste to skutočne necvičili niekde? To ste len tak si dali? Tak ja Ríša Millera ako speváka mám veľmi rada a toto je teda moja... No, ale myslím tak, akože takto sa tu zohrať len... Akože už chodíme niekde 2 týždne do skúšania. Áno, áno, tajne. Nie. Ďakujem veľmi pekne, chlapci mi dali pocit bezpečia, takže som sa do toho vrhla. A vy ste také prajné publikum, že som si povedala... A zase koniec koncov som herečka, nejakú tú hanbu vydržím, takže pohoda. Ja som na to cvičená. Ty si tak viac menej bratislavčanka, že? Alebo no, ako viac vlastne? Menej... Ja som sa narodila v Nitre. Moja milovaná Nitra. Dlho som tam nepobudla, lebo mojich rodičov prevelili v rámci práce niekde do Prievidze. Ani tam som dlho nepobudla, pretože zase ich prevelili do Bratislavy. No a tak som sa ako prváčka na pol roku vo februári za veľmi traumatických okolností presťahovala do Bratislavy. Prvá trauma, jak svinia, bola to, že sme museli napakovať celý dom do jedného z tohto sťahovacieho auta a v takej hmle sme išli do Bratislavy, že sme havarovali na diaľnici, nič sme nevideli, ja som mala z toho príšerný zážitok. Moji rodičia mi sľubovali, že neboj sa, prídeš do veľkomesta. Električky, kina, divadlá, kultúrny život. Prišli sme na Dolné Hony, kde v tom čase boli postavené 2 činžiaky, trojposchodové, boli do L-ka. My sme bývali v tomto
A večer o 4, keď vo februári už je tma, tak sa svietilo v jednom jedinom okne na celom sídlisku tuto. Takže ja som pozerala do toho prázdneho sídliska, kde nebolo nič, len žeriavy, blato a jedno svetielko v jednom okne. Krásny život. Takto som si Bratislavu predstavovala. Doviedli ma do školy. Bola to škola, ktorá bola v rodinnom dome. Boli tam 4 maďarské triedy a 1 slovenská. No veľko mesto, jak svinia, priatelia. Počkaj, ale to bolo kde? Vo Vrakuni. A musela som chodiť do školy, keď teda nebolo nasnežené a namrznuté, v gumákoch, pretože tam bolo bláta fakt akože po kolená. A raz som dokonca stratila jednu gumáku po ceste domov, lebo sa mi zaborila do nejakého bahna tak hlboko, že mi do nej natieklo bláto a už som potom išla chuderka s jednou nohou bosou. Takže takto som ja prišla do Bratislavy. Bolo to úžasné. Prosila som našich, aby sme sa vrátili do Prievidze. Teda nebola som vyslyšaná. A potom veľkou náhodou sa vlastne zo mňa stala Bratislavčanka. Pretože keď potom po pol roku už postavili slovenskú velikánsku školu na Dolných Honoch, lebo medzičasom totiž to oni tie paneláky postavali. To bolo úplne že fantastické. Ja som ráno odchádzala do školy, panelák mal 2 poschodia. Prišla som o 1 zo školy, panelák mal 4 poschodia. O 4 som sa pozrela z okna, či už končia, a panelák mal 6 poschodí. To bolo normálne, to som mala Lego v priamom prenose, nádhera. Lenže teda v tej škole ma zabudli napísať na zoznam, tak moja mamička, ktorá pracovala v škole, ma prihlásila na prestížnú výberovú školu v centre mesta na Nedbalovej ulici, takže vlastne odvtedy sa ja cítim trošku ako Bratislavčanka, lebo cez voľné hodiny sme chodili tam po tých všelijakých pavlačových domoch a od starých ľudí sme si pýtali papier a železo a tak. No jak tí Murovci, to bolo také, akože dobrý deň, robíme zber papiera, nemáte nejaké noviny? A babička, áno, nech sa páči. Takže ja poznám všetky tieto pavlačové. Ty si z maďarskej základnej školy prestúpila na Nedbalovú, nie? Mm-hmm. No. A vieš aj niečo po maďarsky? Nem to. Pardon, viem. Ilienes esu majus unepi. No vidíš to, nech žije 1. maj. No, to som takmer aktuálna. A potom Kuťa ostala lat. Kuťa eš? Kuťa ostala lat. Eš. A pozor, nem talátot drátot. Kde mám? Nevidela som drôt, že? Nenašla som. Ďakujem veľmi pekne, konečne viem, čo hovorím. No, s týmto si sa už vo Vraku nemohla uživiť. No, áno, a ešte počkať, mám jedno. Nem tudom al hibás tam es eletembem. Presne tak. Bol do karáčo, nie iné peket. Nemiertem, ale dere de básne kukuricába. Tak ja som to tak liricky uviedol, že šťastné Vianoce, ona to takto zapíkne. Tak v Bratislave každý poriadny Bratislavčan by mal vedieť, ale čo je na tebe obdivuhodné, teda po maďarsky, čo je na tebe obdivuhodné, tak ja som prešpúrak naozaj taký, že to sa nedá nejako zatajiť. Ale ty si vlastne vyrastala v tom veku, keď sa človek mladý formuje a nie cítiť, že by si mala nejaký bratislavský prízvuk. To ste sa na škole nejak učili po slovensky? Alebo... No v podstate na vysokej škole nás drilovali, áno, lenže ja som vlastne prišla s výbornou výbavou z Prievidze, ja som krásne mekčila, mala som nádhernú slovenčinu a fakt som nezapadala do toho bratislavského nášho detského kolektívu. Tak aby som nevyzerala, že som teda z tej Prievidze, trošku som sa za to už potom časom hanbila, nech je mi to odpustené, tak ja som sa normálne náschval doma učila rozprávať trošku po bratislavsky. Našťastie mi to veľmi neprischlo, ale to bolo v čase, keď som si myslela aj, že čaro dabingu spočíva, respektíve, že čaro herectva spočíva v tom, že človek inak otvára ústa a niečo iné hovorí, lebo boli same dabované filmy, tak ja som si myslela, že keď budem inak rozprávať okolo toho, takže budem dobrá herečka. No. Nedá sa to, ja som bol nedávno s Lukášom Latinákom. Latinákom, poprosím. Na strednú Slovenskou, nie z Riňovej. A sme nejak došla téma, že Bratislavčania, že máme ten prízvuk. A ja mu hovorím, počuť, ale ty na to, že si stredoslovák, hovoríš výborne po slovensky. Tak bol taký potešený, som mu povzbudil. Jeden taký známy Slovák, veľmi známy. My tak sme sa raz stretli a hovorí mi, pokusím sa ho napodobniť. Hovorí mi, Bratislavčan samozrejme. Očúvaj. Vieš, aký je rozdiel medzi tebou a tými ostatnými spisovateľmi? Že teba tí ľudia aj čítajú. A ja mu hovorím, tak vieš, ale tí, ktorých tak veľmi nečítajú, vieš, akí sú na mňa naštvaní. A on hovorí, viem si predstaviť, ja s tým žijem celý život. Veľký šbírka! Ale úžasné, lebo to je neskutočné, že to poznačí, najmä východňari, však
To môže sa akoľkoľvek snažiť a nedáš to zo seba von. Ja keď idem niekde hovoriť do elektronického média, tak sa snažím, Makoľo, a po toho chvetách mi povie, že ty si Bratislavčan. Čiže vy povedzme na Vysokej škole muzických umení, k tomu sa ešte chcem dostať, tam ste mali aj takéto, že retorika, ale ktorá, áno, a teraz ten profesor hovorí, nie je toto, povedz, Makoľo. Áno, normálne, technika reči, ale to si mi pripomenul jednu susedu v Dunajskej Lužnej, ktorá bývala o dve poschodia nižšie od takých mojich známych, ktorá mi hovorí, Zuzka, tak ja naozaj neviem, odkiaľ všetci hneď vedia, že ja som Maďarka. Tak asi tak je to s tou tvojou bratislavčinou. A bývate stále na tých Dolných Honoch? Nie, kdeže nie. Tak potom sme sa presťahovali krásne do Karlovej Vsi, veď sme skoro boli susedia, tam som chodila aj na gymnázium a teraz ja už bývam so svojou rodinou na Čiernej Vode, takže už som tak trošku... A rodičia sú v Karlovke? Ale... Nie, so mnou sú. Ja som povedala, som veľmi rodinne založená a keďže ako v podstate odjakživa so mnou žila moja dnes už nebohá babička, mala 98 rokov, keď od nás odišla, čiže ja som to ako decko neznášala, keď som prišla domov a babička sa ma pýtala, Zuzko, už seš doma? A ja taká puberťačka, no ne, babi, ešte som v škole. No. Dnes sa za to hambím, ale babička... Mama neklade takéto otázky? Kladie, určite. Kladie, mama také otázky? Samozrejme. Kladie, čo sa tak zvykne mama pýtať, keď prídeš zo školy? Prepáč. Ako bolo v škole? A odpoveď je? Maminka, tak ako v škole. No, presne tak, hej. Ešte bomzni niečo na mamu. Také nejaké hlúpejšie otázky. Maruška, nič nebonzuj. Maruška, nič nesmieš povedať. Maruška, toto je tvoja životná šanca. Už nikdy takú mať nebudeš. Nie, so mnou budeš celý život. Pána Banáša vidíš dnes prvý a posledný krát v živote. Poslúcham, mamu. Musí, je vytrénovaná. Je to tvoje posledné slovo. Nič nepovieš. Áno, houk, dohovoril som. My z nej niečo dostaneme, neboj sa nič. Nie, no tak žije so mnou v tomto showbizovom rybničku už hrozne dlho a vie teda, že všetko, čo sa vysloví, sa dá potom použiť proti a teda na mňa by aj bolo čo, tak ticho. Teraz ešte raz sa te pýtam, tam sú dve televízne kamery, keď sa teraz sem postavíš, tak si v televízii. Nie? Ona netúži byť úplne až taká slávna, aj keď teda ja sa musím priznať, že keď som začala s tou svojou hereckou kariérou, bolo to pre mňa také trošku prekvapivé a prvýkrát som si pričuchla k sláve, keď som s nebohým Jožkom Kronerom išla na kúpalisko, lebo on v tom filme mi hral starého otca. A tam sa na nás vrhli ľudia a chceli podpisy a teda keď som s ním bola ja, tak teda aj ja som sa musela podpisovať, aj keď netušili, kto som, ale teda bola som s Jožkom Kronerom. Tak mi to tak celkom imponovalo, mi to tak zachutilo. A potom som hrala všelijaké princezné a tak. A už som mala taký pocit, že keď v pondelok večer išla inscenácia, kde som sa myhla v štyroch dialogoch, tak keď som na druhý deň nastúpila do električky, tak som sa tak pozerala, že... Áno, dobre, vidíte, som to ja. A väčšinou to boli také tie úplne akože znudené pohľady tých ľudí, nevenovali mi nejakú pozornosť. Jedného krásneho dňa sa mi pozornosti dostalo. Užila som si svojich 5 minút slávy. Ušila som si takú nádhernú sukňu, lebo za sociku sme si šili. Chcela som byť hrozne šik, tak som si urobila nádhernú sukničku na taký opašte, k tomu som si dala také kratučké tričko, ešte som mala také brúško, že som mohla pupík ukazovať. Teraz som celá taká happy, nastúpila do električky, chytila som sa tam za tú tyčku, stojím a teraz ľudia sa tak na mňa pozerajú a ja že, už to prišlo, už ma poznávajú, yes, som slávna, nič sa nedá robiť. Prišla postavím ďalšia zastávka. Lebo sníma to kamera, nech sa ja tam dostanem. Prišla ďalšia zastávka a pristúpil ku mne takýto gentleman, poklepkal ma po pleci, v rukách držal moju sukňu a pýta sa, slečna, nie je tak náhodou táto sukňa vaša? Ako som šlapala po tých schodoch do električky, som si pristúpila sukničku a celú zastávku som pekne v tričku krátkom a v gaťurkách stála a užívala som si 3 minúty slávy. Takže no, tak nebolo to úplne talentom. No, obliekla pekný som sa, pre Boha. Obliekla som sa, Majka. Odtedy mám zlé sny. Sa mi sníva, že idem v električke a som nahá. No, ale aká sláva by to bola, keby ani tie gaťurky neboli. No veď toto, tak... Zamyslí sa na to. Ja do sa budúcná, zamyslím a keď tá sláva nebude prichádzať s vekom, tak potom budem odhadzovať oblečenie. Aj rozum. Čas na pesničku. Dajte nejakú peknú pesničku. To sa už nedá počúvať. Dajte nejakú pesničku. Ak máte nejakú o nohavičkách, alebo o sukničke. Ale... No. Ľubko. Áno. Šéf, Gašpar, teba volám.
Povedz nám potom prípadne, keď zahráte niečo týchto úžasných chlapcov, dobre? Ja to zase o vás toľko toho neviem. A čo to bude teraz? Počkaj. Ja. Tak my vám teraz zahráme takú jednu špeciálnu pieseň. Ona nie je úplne tak špeciálna, ale ak si dobre pamätám, tak je to pánova obľúbená, pánova Banášova pieseň. My sme sa spoznali v Žarnovici na prezentácii vašej knihy. To bolo veľmi príjemné a my sme tam hrali jedno tango, ak si pamätáte, vy ste nám spomínali, že to je vaše tango, my sme ho chceli teraz zahrať, ale máme k tomu takú príhodu. My chodívame hrávať aj také firemné akcie, kde vlastne robíme taký živý reproduktor, že si nám si zaplatia, ale nikto sa na nás nepozerá. No možno pozerá, ale nikto nás nepočúva. Všetci papajú a my si tam tak hráme vlastne. A tak som bavím chalanom, že nikto sa na nás nepozerá, že oni nás vás nepočúvajú, kto vie? A oni, že ale možno nás počúvajú, tak skúsme takúto vec spraviť. Začali sme hrať slovenské krásne tango, biele margarety. A viem, chalani, dajme tu nejaký brazilský rytmus, dajme na nejakú bosanovú. Tak začali sme to hrať na bosanovú. Nikto nič. A tak dobre, tak dajme to na valčík. Začali sme hrať na valčík. Nikto nič. Tak dajme to na swing, chalani. Hráme na swing. Nikto nič. No a toto sa volá, že hudba podrezeň. Keď ľudia na firemnej akcii papajú, no, tak hráme takúto muziku podrezeň. A nejako sa nám to zapáčilo a sme to pridali do nášho repertoáru. A teraz vám to zahráme. Takže kto tu má rezne, nech sa páči, môžete si ich vybrať, aby sa chlapci cítili ako doma. Biele margarety, podrezňové. Ideme hrať ďalej, alebo ešte niečo povieš? Ja o tej kapele, veď vlastne chceli sme predstaviť chlapcov. No ja som chcel, aby sa chlap, troška by ľudia vedeli, pochváľte že... sa. Tak ak by som mohol predstaviť, tak
Toto je môj kolega, s ktorým už hrávam 17 rokov. Vyzerá dosť mlado, aj keď hrávam spolu 17 rokov, ale je to tak, vlastne začali sme spolu môjho strýka ešte v základnej umeleckej škole. A je to inak strašne šikovný človek, pretože ešte on popri týchto husliach tak úžasne hrá, spravil do vysokej školy, to inžinier, právnik. Tak poprosím veľký potlesk pre Tomáša Luptáka z Detvy. Tomáš, a jak to vyzerá so vzťahom, nejak, tam už nejaký vzťah, alebo ešte je disponibilný? Tak to pre dámy, Tomáš Lupták. Som vo vzťahu, už mám malé dieťatko. Už to je. Blahoželáme. Už to je pase. Už to je pase, blahoželáme. A ďalej tu máme kolegu Ľudovíta Kotlára, ktorý prednedávnom dokončil svoj prvý album jazzový, je to vynikajúci jazzový klavirista, a skončil univerzitu v Poľsku v Katoviciach, je čerstvý magister, takisto poprosím veľký potlesk. Moje meno je Lubomír Gašpár. Ja popri cymbale, popri kontrabase hrám ešte na cymbale. Cymbal som vyštudoval, tak to mi tak prirastlo k srdcu aj k ústam. Častejšie používam cymbal. No a rád by som aj predstavil trošku tú kapelu, o čo nám vlastne ide. Máte možnosť vidieť také tie tradičnejšie nástroje, husle, kontrabas. A samozrejme vyrastali sme aj na ľudovej hudbe, ale tým, že aj tá doba sa vyvíja, tak aj my sme prijali tie nové štýly a máme radi takisto aj pop music, nezabudáme na evergreeny a snažíme sa preniesť aj tú modernejšiu hudbu do týchto nástrojov s tým, že hráme takisto, ako ste mali možnosť počuť, tak príklad krásne slovenské tanga, world music, hráme niečo z ľahkej klasiky. Budete mať možnosť ešte počuť niečo z popovej muziky a verím, že ak to bude možné, tak sa Zuzkou ešte niečo zanvotíme. Určite, zachutilo mi to, bojte sa. Ďakujeme krásne. Ďakujem pekne. No tak teraz som zostal v takom dosť veľkom indráku. Ukazuje sa, že v tejto chvíli na pódiu najsprostejšie je moderátor, no ale tak čo už porobíme. Jak to stíhate, Tomáš? Rodina, všetko ešte k tomuto hrať. Priority sa šupnú a už to ide. A trošku vidí... Postavil dom ešte? Zasadil strom... Wow. No aký? Už má kuchynskú linku. Náhodou, ja sa teda pochválim, že aj ja som postavila dom. A ja som postavil dom. Kto tu postavil dom? Vlado som postavil dom. A kto tu splodil syna? Áno, ako si ho postavila? Normálne som si našla projekt a teda bolo to také celkom netypické, lebo väčšinou ženy nechodievajú ráno o 7 na stavbu a po obede o 4 na stavbu, ale ja som bola presne taká pani vedúca, pani budúca domáca, že som ráno prišla o 7, tak chlapci, čo dnes robíme toto? Výborne. A potom o 4 po obede som prišla, tak dobre sme to spravili alebo zle sme to spravili. A raz som tak prišla, pozerala som sa na takú priečku, chlapci sa tak na mňa pozerali, blondinka, panička, chodí sa sem kúkať, dobre, nechajme ju. Som tak prišla, pozrela som sa a hovorím, prepáčte páni, nie je táto priečka o takých 15-20 cm väčšia, ako má byť 6-metrová stena? Oni sa tak na mňa pozreli, že ale určite nie, pani Vačková, preboha živého. Hovorím, tak vás poprosím, kvôli mne, zoberte meter a premerajte to. A prečo by sme to robili, pani Vačko? Určite to. Ja hovorím, tak stavme sa, že to nie je také, aké to má byť, že to je o 15-20 cm väčšie, ako som chcela. Oni, že neexistuje. Zobrali ten meter, zmerali to, bolo to o 15 cm viac a odvtedy som už mala rešpekt. Odvtedy ma poslúchali, počúvali a brali ma ako normálneho partiaka. To hovoríš o tomto na Čiernej vode, hej? Hej. A tam to nejak ponvoká, ne? To som tam mohli... No zatiaľ nie, ešte sme neplávali, aj keď táto loď neviem, čo to má naznačiť. Či náhodou nás nečaká nejaké mokré leto. Spúsob no, tohohle také, léta sa mi zdá. Keď tam stávajú tie robotníci takéto slávne herečky, tak to musí tam len tak kmitať, to sa ti stáva, ne? Sa doma chvália, že sme stávali Vačkové baráka. Ešte nemyslím si. Ne? Oni sa zase zo mňa nejdú až tak veľmi po toto. Ale zase je hrozne milé, keď tá sláva teda prináša také tie všelijaké celkom vtipné historky. Predčasom, keď som učinkovala v tejto show Tvoja tvár znie povedome, tak sa to snažili aj tak akože podporovať aj mediálne a tak. A naozaj bolo obdobie, že na Markíze v tom prime time som v kuse bola a stále som sa objavovala v nejakých printoch a tak akože aj tú poštárku som robila v tej hornej dolnej, aj ten panelak bol celkom taký prevarený. A bola som fakt akože celkom známy ksicht.
A išla som po obchodnom centre na takých schodoch pohyblivých a predo mnou bola taká pani a otočila sa a hovorí: Ježiš Mária, pani Vačková, ja vás uznávam. To je neskutočné, že ja vás vidím, to mi doma neuveria. Hrozne rada vás poznávam. Ja vás pozerám, odkedy ste hrali Jablonku, Staroružovú drámu, kedy ste moderovali toto, kedy ste moderovali hento. A proste vymenovala mi celú moju túto profesionálnu históriu, tak som bola celá taká akože dobre, no veď jasné, že ja vás rada spoznávam. Ďakujem veľmi pekne. Teraz tak ľudia po mne obzerali, sa ukazovali a že OK, prišlo to. Dočkala som sa, môže mať aj sukňu a ľudia sa na mňa pozerajú. A vstúpila som do takého obchodu, chcela som si tam niečo kúpiť. Prišla som tam celá taká hrozne pyšná. A povedala som: prosím vás, mohli by ste mi ukázať hen tie nohavice? A taký mladý muž ma tak obsluhoval a za chvíľu mi hovorí: hej, počúvajte, ale vy máte taký nejaký známy hlas. Ja som ho už niekde počul. Nerobíte by v rádiu alebo tak? Ja hovorím: tak v dabingu. A čo ste dabovali za Kelly Dukejnovú? No je to možné, ale milostivá pani, však vy nevyzeráte úplne na zahodenie a nechceli by ste ísť aj na obraz? Tak som si povedala, že aj je to tu. Objavil ja som na pumpe, môj talent. Na pumpe som minule išiel a chlapík sa tak na mňa pozrie, hovorí, že prepáčte, že už bolo neskoro, že neste vy pán Banáš, že hovorím, viete, že stále si vlastne pletu, ja som Robert Kaliňák, len som si nechal doma bradu a parochňo. On sa na mňa tak pozrel, ale ne, to vy žartujete, ako to začú úplne vážne. Toto mi pripomenulo, ako ľudia zvyknú brať tieto naše herecké postavy vážne. Oni si nás tak stotožnia a potom majú taký pocit, keď nás stretnú, že veď vlastne nestretli herečku Zuzku Vačkovú, ale stretli tú Alicu z Paneláku. A moja kamarátka Diana Morová mi rozprávala historku, ako niekde v Tesku prišla na pokladňu, platila, a teraz tá predavačka sa na ňu pozerá a hovorí jej: pani Morová, ja viem, že vy ste herečka a že vy tú Ivanu Švehlovú v tom Paneláku iba hráte, ale prosím vás pekne, vy viete o tom, že ten váš bajza čaká decko s tou Betkou? Diana sa hneď chytila. Môj doktor čaká decko s kým? No s Betkou, ja som vedela, že vám nedávajú tie ostatné scenáry. Ja som vedela, že vy viete iba tú svoju linku a neviete, čo to ostatné. No tak začala klebetiť, tak sme sa s Dianou hrozne smiali, že ľudia sú strašne zlatí, aj to milé. To vraj Ladislav Chudík, že on si zásadne vyberal len kladné role. Mm-hmm. Tak pamätáš si Chudíka v nejakej negatívnej roli? V žiadnej. Ja som počula, že normálne boli niektorí ľudia, ktorí chceli, aby ich operoval pán Chudík. Alebo že on je najlepší chirurg. Mm-hmm. To za Andy Hricku, tak ten mi ho, že kde sa ukáže, tam mu nadávaj, lebo dáva samých vagabundov. Inak nemáte to ľahké. Toto. Áno, tak ja teraz, keď som teda mala tú Alicu takú, akože v tej najväčšej slave, tak tiež mali chlapi pocit, kam som prišla, že ma môžu obchytkávať aj za cici, aj za rici, a že sa mi to bude páčiť. No, boli sklamaní. Ty si teraz v akom divadle? Vy to máte teraz, nejak to funguje, že je nejaká scéna a herci sú nazmluvovaní? Ale my to máme strašne ťažké. Lebo takýto čo tento... my to máme ľahké, myslíš? No ja neviem, podľa mňa, hej, alebo ani nie, neviem. My to, teda aspoň ja som na voľnej nohe, ja nie som nikde zamestnaná, ja som si paňou svojho času a môžem robiť, čo chcem a väčšinou chcem všetko, čo robiť môžem. Lebo vieš, treba platiť tie hypotéky a účty a tak. Ale som v divadle La Comica, krásne divadlo na Michalskej ulici. Založili sme ho pred dvoma rokmi s režisérom Karolom Vosadkom, ktorý je autorom divadelných hier. Ak vám niečo hovorí, že English is easy, Chaba is dead, alebo Modelky a tak ďalej. A teraz tam skúšame kopec nových krásnych predstavení, tak niekedy sa pozrite na internet a prídite sa zabaviť, lebo je to divadlo komédie. Koniec koncov pred dvoma rokmi sme mali práve tú premiéru divadelnej hry Navždy alebo nikdy, ktorú sme tu vlastne naskúšali, aby sme ju potom mohli v tomto našom divadle hrávať. Takže ďakujem ešte raz Majke za to, že ste nás tu prichýlili a je to celkom milé rozosmievať ľudí. A keď si začínal dnes tým hokejom, tak ja tak premostím, lebo keď sa teda snažíme robiť tie komédie, tak ono nie vždy to až tak úplne vyjde. My to normálne, že 2 mesiace skúšame, snažíme sa a teraz už keď človek hovorí jeden for, naozaj, že 96. krát, tak už mu to ani vtipne nepripadá, ale teraz očakáva, keď prídu tí diváci, že tam by sa mohli zasmiať. A teraz človek povie nejakú repliku a ľudia sa nezasmejú. A to je potom také smutné a to mi tak pripomína trošku tých našich hokejistov, keď oni behajú tam za tým pukom a teraz vystrelia na tú bránku a gól není.
No počkaj, toto je zaujímavé, lebo ja si to tak však viem troška, čo bol za tými kulisami. A teraz začína to predstavenie, vy sa spoza tej opony už tak napätí dívate, že kto prišiel, či je tam plno, či tam je len zájazd DROA, alebo ako to kedysi bývalo. Hej. Katastrofa. A teraz vy sa snažíte, vydávate maximum a nič, žiadna reakcia. Tak toto sa nám ešte teda našťastie nestáva, lebo teda väčšinou máme tie hry veľmi dobre napísané, ale niekedy je lepšie predstavenie, niekedy je horšie predstavenie, ale pred každou premiérou, to sa vám priznám, pred každou premiérou, ja mám také žalúdočné krče, ja som taká vystresovaná, ja sa potím, ja sa trasem. Raz s mojou kamarátkou sme hrali predstavenie, kde pán režisér narežíroval, že teda budeme veľmi nonšalantné, ale že strašne. A všetko budeme tak, akože úplne nám bude jedno. A bola tam taká chvíľa, kde ja som chytila cigaretu, teda, že idem si zapáliť a cigareta urobila, že... A teraz tá moja kamoška veľmi nonšalantne zobrala ten zapalovač a urobila tak... A my sme sa nevedeli spojiť, aby sme si tú cigaretu zapali. Prepáčte, nechám si cigaretku. Hej, ďakujem pekne. Takže takto je to s touto našou suverenitou. Ja si vždy pred premiérou hovorím, že toto je posledná premiéra, ktorú robím pri samvačku. Ja už nebudem nič skúšať. To mi nestojí za tie nervy. Potom prejde tá premiéra, prejde teda ten stres, ľudia sa zasmejú, zatlieskajú, potom chodia a hovoria, ty to bolo úžasné. A potom to je taká normálne, že droga. A minule sme sa bavili s mojimi kolegami o drogách a hovorili sme o tom, že teda aké drogy sú a ktoré sú, ja neviem, že z tohto si veselý, z tohto si taký, z tohto si hentaký. A som tak skonštatovala, že to si môže kúpiť každý, kto má peniaze a málo rozumu, ale keď odohráš dobré predstavenie, a ľudia ti tlieskajú a idú s tebou a bavia sa, to je ťažká droga. A to sa nekúpi za žiadne peniaze. Prosím vás, to je taká skoro výzva, že keď budeme o nejaký čas končiť, tak potom to tak akože odtlieskáme. Dobre, a tie drogy, to je zaujímavé, sa tak všeličo povrá o tom hereckom svete, že tam sa kdečo ako dáva od nejakých takýchto pozbudzujúcich prostriedkov. Toto ja ti neviem, lebo my naozaj si musíme vystačiť s tým potleskom. A s tou priazňou tých divákov. Ja teda neviem, v akom štáte žijem, ale teda mne to ešte nikdy nikto neponúkol. Neviem, ako vám. Takže ja si to nemám ani kde kúpiť, keby teda na to došlo. My si vystačíme s alkoholom. Ja sa pamätám, že v mojej hre, kedy si vo Veste Mironok a Spišta s Krúcanom hrali hlavné úlohy a Miro mal nejakú ťažkú noc predtým, to je pamätné predstavenie, to dodnes na to spomína, mal nejakú ťažkú noc, volal sa to No Comment a hral tam toho ministra jedného. A v druhom polčase mali dlhý dialog so Štefanom a ten Miro si ale na nič nevedel spomenúť. Na nič. To bolo niečo neskutočné. A ten Pišta to zachraňoval asi takým spôsobom. Pán kolega, keby ja som bol na vašom mieste... tak si neodpustím na moju adresu jednu hlúpu poznámku. A nechytal sa ten Miro. Celý čas sa nechytil, tak potom ten Pišta to takto odohral vlastne za ňo. To je zaujímavé, keď sa taká situácia u vás vyskytne, že hercovi vypadne text, však tomu... Dneska už šepkári nie sú, či sú šepkári? Niekde, že na to nemáme peniaze, my sme nízko rozpočtovka. No tak ako to funguje? No nič, no zachraň sa, kto môžeš, dostaneme záchranné koleso, alebo teda ja som minule zabudla text, kolega sa tak na mňa díval, bol ticho. Ja som stála, bola som ticho, diváci už tak celkom znervozneli. Ja som sa tak na neho pozrela a hovorím, no čo, zaspievam? Tak potom pochopil, že netuším, kde srnky bývajú a teda pomohol mi trošku. A keď vypadne opernému spievakový text, tak tam sa čo robí? No toto neviem, lebo operu nespievam, lenže ja som skonštatovala, že ja keď som na tom javisku a náhodou mi vypadne text, tak môžem začať improvizovať. Ale keď som ja začala spievať v tejto speváckej súťaži, tak tam ja som zistila, že chudáci speváci, tam proste ten beat ide a tam to už proste neoklameš. Alebo keď ja mám brept, alebo keď nestíham, tak... Ja si nejako pomôžem, ale speváci nie. No majú to ťažké, prosím vás, majú to ťažké. Keď ich tu náhodou nejakých budete mať, tak... No tak ale väčšinou speváci, tam v tom tvoja tvár znepovedome, tak naozaj, že tam to má neskutočnú dynamiku, to treba povedať, že... No a to si mnohí myslia, to že to ide na playback. Športové výkony, doslova športové výkony. A nie je to playback, samozrejme. Nie, to je celé naživo, v tom je to náročné. No? Takže klobúk dolu aj pred tými, ktorí teraz skončili minulý týždeň. Fakt je to akože celkom slušné. Ja som tam mala takú pesničku od Glorie Estefan. Come on, shake your body, baby, do that conga, no you can go to yourself any longer. To sa nedalo vysloviť. Ja som sa to týždeň učila iba ako jazyková. Moja dcera by vám to mohla povedať. Ja mám doma papagája.
Už aj ten papagaj to ovládal. A môj papagaj miloval toto obdobie, keď ja som sa učila tieto pesničky, lebo som si vždy dala také zrkadlo do tej obývačky a teraz tam som sa drillovala tie všetky pohyby, moc mi to nešlo, ale teda muzika hrala a tancovala som od rána do večera a papagaj taký šťastný sedel na tom bidielku a išiel so mnou. Baby, baby! Takú hlúpu otázku mám. Neber to osobne. Ja som sa tak zamýšľal, okrem problému, že čo robia hokejoví tréneri celú zimu, teda celé leto mimo sezóny, tak druhý problém, ktorý riešim, že jadroví fyzici študujú 5 rokov univerzitu, lekári 5 rokov, tak viem si predstaviť, čo tam asi študujú, ale fakt si teraz neviem dobre predstaviť, čo študujú herci pre Boha 5 rokov, však tu polovica z nás, keď si dá 2 deci, tak zahraj Shakespeara. Čo sa tam 5 rokov učíte? Ako by som ti to povedala? Dobre, nič. Takto, je čo sa učiť. Sú aj takí, ktorí opakujú, že prepadne? No jasné, áno, ale to sú takí tí flákači, ktorí nechodia do školy. Ale teda je tam čo, veď predsa musíš prebrať, ja neviem. Ktorý herec prepadol, povedz nám. Čo ja viem, neviem. Môže z môjho ročníka herečka. Nikto. Kto prepadol, neviem. Neviem, ku nám do ročníka nikto, ani z nášho ročníka nikto. Môj spolužiak je Roman Pomajbo, Henrieta Mičkovicová, nebohý Peter Mankovecký a tak, takže toto. Ale no, je tam čo učiť sa 4 roky? No len kým sa naučíš všetky jazykolami. 4, 5? 4 roky, ja som študovala vysokú školu. 4 roky. A ty si to urobila v takom zrychlenom konaní, no to je 5-ročná škola. Nie, 4. 4-ročná? No jasné. Ja to už čo sa budeš 5 rokov učiť na herectve? 4 stačia. Antická dráma, Čechov a ideš, všetko možné. Je tam čo, neboj sa. Lebo totiž to ono si poviete, že herectvo, že to sa človek postaví a len tak sa tvári, aj však to všetci vedia. Najviac sa mi páči, keď príde ku mne niekto, že nemohla by si prosím ťa pomôcť mojej dcere. Ona je taká srandistka, ona vie tak dobre rozprávať vtipy, ona by chcela byť herečka. Ono to s tým až tak veľmi nesúvisí, lebo je veľmi ťažké rozprávať vtipy. Ja to napríklad neviem, ale herci, my naozaj pracujeme s tými emóciami. Aby ste nám uverili, že sme smutní, tak my naozaj smutní musíme byť, ak to má byť ozajstné. Vedela by si teraz volia zaplakať? Povieme ti nejakú čo? Tragickú príhodu a že či dáš slzu nejakú. Alebo až po hokeji s Nemcami, alebo nechala to tam. Nechala by som to až po hokeji s Nemcami, ale ako jasné, že plačem, keď treba. No samozrejme, veď mi to príde ľúto, ja sa naserem normálne, pardon, ja sa nahnevam normálne, keď sa nahnevam. A ja som skutočne veselá, keď som veselá. Keď hrám, že som veselá, ja som šťastná vtedy. A preto je so mnou aj pomerne ťažký život, lebo ja keď sa v súkromí teším, tak ja sa teším veľmi. Ale keď sa hnevam, tak sa hnevam veľmi. A keď som pomer, smutná, pomer tak som smutná veľmi. Je to také, akože také extrémne, tak toto skáče, ale to je súčasťou mojej práce. Tak ako speváci musia mať dobrý dých a musia vedieť s hlasom pracovať, tak ja musím pracovať s emóciami. Takže nechci ma nasrať. Pardon. Počkaj, ale u tých hercov, však poznáme mnohých hercov, tak niekedy sa mi tak zdá, že tiež taká ďalšia, nie trošku celkom miestna otázka, sa mi zdá niekedy, že vyčítate veľa textov, hej? Strašne veľa, hej? Väčšinou, povedzme aj moje texty, ktoré sú také dosť múdre texty, hej? Mm-hmm. A zapamätáte si tie myšlienky a keď už to hráte 10, 20, 30 krát, tak sa mi zdá u niektorých hercov, že on si začína nahovorať, že to je jeho myšlienka. Áno. Aj to tak používa. Je to tak, že? Jasné. Veď to sa s tým zžiješ. Veď to je súčasťou, za to ma platia. Ale potom, jak oni múdro posobia, tí herci, že? On príde všade myšlienku za myšlienku sype. Áno. Na chrbte blížneho svojho ľahšie dôjdeš k vytúženému cieľu, Maxim Gorky. Do druhého jamu kope sám do nepadne. To je on odo mňa. Toto. Vidíš, alebo v krajinách, ktoré nemajú more, sa úspech neodpúšťa. No a podobne. To je pekná myšlienka, že? V krajinách, ktoré nemajú more. Taká smutná, no na to by som sa teraz mohla rozplakať, keby si chcel. Ja som prišiel na takú myšlienku, že v krajinách, v ktorých majú ľudia najmenej topánok, je najviac čističov obuvi. To som v Indii na to prišiel. Kvôli tomu som tam išiel. Inak toto niekedy, keby som ja mala talk show, tak toto by som ja chcela počuť o týchto tvojich výletoch do týchto krajín, ako to vnímaš. Dobre, akože mohli by sme si prečítať aj knižky, ale prečo si to nedať v skrátenom konaní za hodinku a pol? No však ty si môj host teraz. Tak. Takže sa ťa môžem pýtať, ako bolo v Indii? Ty si mi... Však čítaš knižky nejaké? Čítam, no jasné, že čítam. Povedz, že sú dobré, že? Dobré sú. No, áno. Môže byť. Čo si teraz čítal? No teraz čítam Kód 9. Kód 9? Áno. Mm-hmm.
práve si sa vrátil z Čínskeho múru. Teraz to začína byť dobré. No? Mám ti povedať, čo tam bude? Nie, pre Boha živého nie. Toto by si mi neurobil. Ty si bola v Amerike a mala si tam nejaké zlé skúsenosti, si mi hovorila. Nie, nemala som vôbec zlé skúsenosti. My do Ameriky chodievame pomerne často s mojou dcérou, ale ja, keď som tam bola asi druhýkrát, my sme tam boli natáčať. Bola som s takým štvorčlenným štábom a tam sa mi podarilo niečo, čo mi toto chlapci z kapely nechceli veriť, lebo som povedala, že porozprávam vám historku, ako som si stopla lietadlo. Čestné slovo, ja som stopla lietadlo. Išli sme teda štvorčlenný štáb, prišli sme na check-in, kamery a všetky tie strašne drahé prístroje nám zobrali do lietadla, dvaja sme mali tie palubné vstupenky, lenže ďalší dvaja palubné vstupenky nemali, nevedeli im ich proste vytlačiť. Pani sedela pri tom počítači a robila. Ja vám, prepáčte, prosím vás po anglicky. Prepáčte, prosím vás, wait a minute. Toto trvalo 3 štvrte hodinu. Po 3 štvrte hodine ja hovorím, prepáčte nám, o 10 minút letí lietadlo, dokedy budeme čakať na tie palubné vstupenky. Ona vtedy zodvihla tie oči odtiaľ a hovorí, Ježiši Kriste, ve tí dvaja, čo majú tie palubné vstupenky, ve tie už musia byť v lietadle, veď za chvíľu je closing gates, však vám lietadlo odletí, preboha, utekajte. Tak ja som sa pozrela na toho kolegu, hovorím, kokos, no tak nič, no tak sme teda dali normálne, tak ako vidíte v tých filmoch amerických, ako ľudia šprintujú po tom letisku, si hovoríte, jak môžu šprintovať po letisku, keď musíš byť 2 hodiny pred odletom, no tak my sme museli šprintovať. Teraz sme došprintovali tam na to gate 80 a tam už nič, iba som videla taký prázdny rukáv a za ním už nič, iba modrá obloha. Tak som sa rozbehla tam, teraz som tam dobehla, som sa tak chytila. Ako som tam tak v tom rukáve stála, tak ten chlapík, ktorý s tými slúchadlami ukazoval nášmu lietadlu, ktoré už tam rolovalo, tak sa tak pozrel, že... A keď sa pozrel on, tak aj v tom lietadle som videla takého malého pilota, ktorý urobil, že... A ja som vtedy, že... Please! Priatelia, lietadlo zastavilo, prišlo pekne k nášmu rukávu, otvorili dvere... A ja som nastúpila aj s kolegom do lietadla. Takto som si stopla americké lietadlo v New Yorku. Tak toto si zaslúži potlesk. No my sme leteli z Nepálu po voľbách. Sme sa vraceli do Európy a najbližšia zastávka mala byť Abu Dhabi. A po pol hodine pristávame. V noci to bolo asi o druhej. Pristávame. Tak dosť nervozita bola, že čo sa deje. Naraz sme pristali na vojenskom letisku v Luknove a tá stevardka hovorí, že musíme pristať a my, že čo sa deje? A on hovorí, viete čo, v Nepále zvíťazila komunistická vláda, teda komunisti zvíťazili, India okamžite, lebo dovtedy Nepál bol taký dosť priateľsky naladený k Indii. No ale ak zvierala tá maoistická strana, tak sa otočili k Číne. A India im zastavila dodávky všetkých pohonných hmôt a tak ďalej, čiže aj benzín. Takže to lietadlo, to malo nejak zle zrátané, to lietadlo priletelo neviem odkiaľ, do Katmandu, naložilo nás a malo to zrátané, že akorát doletia za nepálskou indickú hranicu a tam na prvom letisku musel pristať, lebo tam potom naplnil. Čiže aj takéto veci, to by človeka nikdy nenapadlo, že politika môže mať vplyv aj na takéto... Na cestovný ruch, jasné, no. Na cestovný ruch. Ale s tými topankami to platí, tá chudoba funguje, no ale v Amerike to nemajú. No. Chlapci, začali sme vážne témy, poďme dať nejakú peknú, veselú pesničku. A nedáme spoločnú nejakú? Neviem, akú by sme dali. No tak máme 4 na 9. Už? Máme 4 na 9, otázka bude taká, že či chcete sa zabávať tu na ďalej, alebo potom pri hokeji, tak neviem. Aby ste nám neušli, lebo by sme to brali osobne, keby ste sa teraz postavili, že dovidenia, ideme pozerať Nemecko, Slovensko. Prosím vás, zostaňte, my už nebudeme dlhí. Tak čo, tak dáme? Tak... Dajte ešte nejakú, to si necháme, lebo oni si pripravili ešte jedno prekvapenie, úžasné. Dajte, chlapci, také neprekvapenie, čo nás neprekvapí. Tak prekvapte nás. Chceli by ste niečo tradičnejšie? Počujete, nechajme to raz na diváko, dobre? Tak dáme vám tak, kto má nejaký nápad, čo by ste si chceli? Hrajú chlapci na želanie. Na ľudovú notu? Môžete si vrať, mali sme pripraveného Englishman in New York, z New Yorku, od Stingera. Wow. Ale môžeme to zameniť a môžeme vám zahrať niečo tradičné, alebo niečo ruské. Ruské. Môžeme vám zahrať krásne ruské piesne. To bolo nádherné, to si pamätám zo Žarnovice. To bolo krásne. Tak.
Englishman. Tak Angličania alebo Rusi? Dajte ruské, lebo v rádiu sa to nikdy v rádiu nám to nikdy nepustia, tak zahrajte teraz. Zmes ruských piesní. Chvíľku si oddychnite. Čo nemôžem obísť, samozrejme v prípade tvojom téma, ako sa takto udržiavaš, prosím to pekne? Ach, Bože. Športuješ, okej, sa... Jasné, že pohľa. Športujem, jasné, že chodím no. na kozmetiky a tak. Tak kozmetika, to je mi jasné, ale tak... Ale tak, vieš čo, ja mám dobrú náladu. Ako sa mama udržuje? Céry sa opýtame. Ako sa mama Čo robí mama každé čo ráno? Čo robí mama každé ráno? No to môžeš povedať, ale Bomzne. Iba to, už nič viac. Mama ráno chodí behať k nám do lesa. My máme ako pri dome, cez ulicu máme les, tak ona tam chodí so psami. Fantastické. No, teraz vstávam ráno o 5. a o 6. už behám. A už ráno o 6. bežím. No a o 7. už potom robím raňajky, teda, keď si ich neurobím. To si zaslúži potlesť toto. Zuzke no, hej. Čiže, priatelia, Dobre. Ja už by som tu nemala byť veľmi dlho, lebo mňa už okolo tej 10. začne lomiť na spánok. Ak si myslíte, že my herečky sme bohemky, ktoré do rána niekde slopú a spievajú a tak, tak iba keď je takáto príjemná príležitosť, že sa tu stretnú aj diváci, lebo ja naozaj o tej 5. každé ráno vstávam. A koniec koncov už hráme viac ako hodinu 15 však, tu na, no ako hovorieva môj kolega Emilko Horvát, musí to byť urologicky únosné predstavenie, to znamená tak do hodinky a pol. Takže berme ohľad. Nevieš si predstaviť, ako už trpím.
No dobre, tak, ale toto ma prekvapilo teraz. Ja viem, že... Tak, ale nie každý deň bežíš, ale proste ideš ráno s psami. Tak... Áno, keď neprší, tak idem každé... No vieš čo... Tak psi tak... neoklameš. Nie, nie, psov zoberiem len tak na 10 minút a ja potom idem normálne, že na hodinu do lesa. Lebo ja tým, že robím veľa v dabingu alebo v divadle, tak vlastne ja niekedy ani neviem, aké je vonku počasie. Ja prídem ráno o 10.00 do divadla a vylezem večer o 10.00, keď máme pred premiérou, ako napríklad teraz. Takže ja potom naozaj ráno si kradnem ten čas pre seba a preto, aby som trošku videla aj teda, že či už tie stromy napúčali, alebo ako sa majú kvety a čo zvieratka. Asi aj opakuješ texty, príbehu? Lebo všetko... Nie, ja mám jednu danosť, že ja si v podstate texty samostatne nepamätám. Mňa keby ste sa teraz spýtali, aké mám texty v divadelnej hre, ktorú hrávam, tak ja si to nepamätám. Mne musíte povedať repliku, ktorá je predo mnou a ja na ňu viem odpovedať. Ale keď by som vám teraz mala vysoliť texty, tak ja ich neviem. Mrzí čiže ma to. Čiže nejaká monodráma v tvojom prípade... Vieš čo, to by šlo, lebo tam áno? Si spravím pekne, ja tomu hovorím, že takú sieť, taký mostík, po ktorom idem myšlienkovo, ale koľkokrát my, keď natáčame, tak sa ma pýtajú, akú máš tú druhú repliku? Ja hovorím, no ja neviem, povedz mi, akú ty máš prvú, ja ti poviem, akú ja mám druhú, ja si to nepamätám. A fakt si to nepamätám, mne to tak naskakuje. Počkaj, teraz ma to ale troška zaujalo osobne, lebo ja tiež chodím behávať, ale keď prídem po behu, tak mi chvíľu trvá, kým sa ten organizmus tak dá do poriadku, že môžem jesť a tak ďalej. Čiže ty príde, dobehneš domov. Dám najesť mojej dcére a potom mám čas do tej 9, kým idem do divadla, tam si urobím nejaké krabičky, alebo sa najem doma a idem. No. A dávaš si čo tak ráno? No dnes som mala banán, pomaranč, jablko, müsli. To je všetko? No, na raňajky stačí. A meso jedávaš? Mm-mm. Vôbec? Teraz nedávam meso. Stalo sa mi takým nedopatrením, že som si dala takú šťavovú kúru. Aha, okienko zdravej výživy. Prepáčte. Nie, naozaj, pritrafilo sa mi, že som si dala takú detoxikáciu a potom sa mi tak nejak prestalo žiadať meso. Ale to je iba dočasné, lebo ja mám aj brata, aj otca poľovníkov. Oni každý týždeň donesú nejakú zabitú zverinu domov, takže ja to musím konzumovať, lebo inak to nebudeme mať kam dávať. Takže... No nie, to som sa chcel spýtať, lebo to je problém, že keď ty varíš pre rodinu, mama varí doma, alebo len tak ako rozpráva? Ja, varí. Ale už aj ona vie variť, lebo ja zase toho moc nepovarím doma. A čo mama také dobre varí doma? Ja jej zakazujem čokoľvek hovoriť, lebo všetko bude použité proti mne. No, mamina robí dobré stejky. To je... Aha, stejky. No jasné. Počkaj, dobré stejky, dobre, ďalej. Potom, ja neviem, všetko robí dobre, ona nevarí. Ja som výborná kuchárka, ja som totiž to moderovala niekoľko rokov reláciu o varení. Varený, pečený v RTVS a ja som sa tam fakt naučila dobre variť, aj keď na to nevyzerám. Ešte zásadná otázka, to, čo doteraz mama hovorila, sedí, nevymýšľa si? Nevymýšľa. Dobre. Fú, dostaneš večeru, dobre. Ja totiž to, ja som hrozne šťastná, že moje deti sú v niečom niekedy lepšie ako ja. A strašne sa mi páči, keď moje deti sú také, že majú úžasný zmysel pre humor. Potvrdilo sa mi to aj u môjho syna, aj u mojej dcery. U môjho syna sa mi to potvrdilo prvýkrát, keď bol asi štvrták a pani učiteľka mu dala poznámku, pretože jej povedal, že je sprostá. Tak som si ho zavolal, hovorím, Kubo, nemôžeš pani učiteľke povedať, že je sprostá, veď je to pre Boha živého pani učiteľka. No ale keď ja som jej vysvetľoval, že ja mám tréning a že nemôžem ísť zo školou preč a že ty po mňa prídeš a že potom prepadne, čo sme zaplatili kurt aj trénera, ona to nevedela pochopiť, no tak som jej povedal, že je sprostá. Hovorím, Jakubko, pre Boha živého, musíš zajtra ísť pekne za pani učiteľkou, musíš sa jej ospravedlniť, toto je nonsens. Tak on zvesil uši, že dobre. Na druhý deň ráno sme prišli. Pani učiteľka, môj syn by vám chcel niečo povedať. Pani učiteľka, ja by som vám chcel povedať, že sa vám ospravedlňujem. Mňa to hrozne mrzí, že ste sa chovali tak, že som vám musel povedať, že ste sprostá. Toto bol prvýkrát, čo ma môj syn veľmi rozosmiel. Pani učiteľka to zobrala ako ospravedlnenie, takže to dopadlo dobre. Druhýkrát ma rozosmiela moja dcéra pred pár mesiacmi. Dostala kocúrika. Malinkého, krásneho, sivého kocúrika, ruská modrá, apropo, nádherné mačiatko. Hrozne sa na neho tešila. Priniesli sme ho domov a ten kocúrik stále sedel len na mne. Vždy, keď som si ľahla, tak prišiel a tu sa mi dal na hruď a Maruško, jo, chcem, aby išiel ku mne. Hovorím, no tak, miláčik, no, tak ja neviem, no, stále ležal pri mne, tak, nehnevaj sa, no, tak asi mu pripomínam niečím mamičku. Maruška sa tak na mňa pozrela a hovorí mi, a čím, fúzikmi? Takže máte kocúrika, kanárika... Nie kanárika, pozor, papagája. Pardon, papagája, to je to isté. No to nie je to isté.
No, to, no tak, ale pardon. Nie, my máme normálne Žaka, ktorý sa dožije 80 rokov. A ktorý koľko bude... má teraz Žak? 2 roky má. Má ešte 78. Ešte 78 nás čaká, no preto sa u nás nesmie nadávať. Kto u nás povie slovo na K, P alebo nejaké iné písmeno, neslušné, tak musí zaplatiť 5 eur pokutu. Jej vnúci budú vedieť, že ak sa babka doma vyjadrovala, čo? Jasné, áno. A dvoch psíkov? Uh-huh. Máme dvoch psíkov, sú strašne šikovní, sú z útulku. A jeden je, my ho voláme, že Houdini, v takom našom žargóne, lebo vždy zdrhne neviem kadial a vráti sa neviem kadial, lenže prúser bol, keď mi minulý rok začal nosiť topánky od susedov. Každé ráno ja som prišla k nemu do búdy a on tam normálne akože kožená topánka, kroksa a tak. Tak som mu potom dohovárala a hovorím, prosím ťa, Rafi, tak aspoň to dones v pároch. Že čo ja budem robiť s jednou topánkou, priatelia? On mi rozumie. Na druhý deň prišiel s druhou oranžovou kroksou. Prvý pár. Potom prišiel s ďalšou topánkou. No koľko sme mali párov topánok doma? 6 párov topánok, tenisky, kroksy, všetko možné. Potom som chodila po susedoch a normálne som hľadala ľudí, ktorým to môžem vrátiť. Tak jeden pár sa nám podarilo vrátiť, zbytok sme rozdali. A ten, teraz taká veľmi osobná otázka. My máme Micku, teda už takú vo veku. A v poslednej dobe začala značkovať. Ona dovtedy značkovala svoj revír len vonku a naraz nám to začala značkovať aj vnútri, v interiéri. Váš a už sme pri urologickej téme. Váš to nerobí? Už to tlačí, je to jasné. Fakt, nie, náš to nerobí. Ne? Nie, neznačkuje, bojí sa. A kocúri značkujú, ale tiež. Ne? Ne? Iba, že vieš, ako to je. Ja, keď som milá, som milá. Keď som nahnevaná, som strašne zlá. Že vieš, čo je to, že čierne a letí to nad rybníkom. Že dobre nakopnutá mačka. To je to vtip, moja žena veľmi nemá rada. Tak. Ani ja. No a ešte takú jednu otázočku, to je pre mňa veľmi milé prekvapenie u teba. Ty si taká ambasádorka výuky cudzích jazykov medzi deťmi. To si sa k tomu, povedz k tomu niečo, lebo to je veľmi osviežujúce, a keď známa postava, známa osobnosť troška tým deťom tie jazyky približujú, tak to musí byť aj také inšpirujúce, myslím. Tak dúfam, lebo s tým zámerom som to robila, aby tá moja tvár bola takým tým prvým impulzom, aby sa či už rodičia alebo deti pozreli na tie knižky, ktoré sú písané v cudzích jazykoch. Je to s takým vydavateľstvom Rábe a tam sú ako naozaj knižky v rôznych, v piatich jazykoch, angličtina, nemčina, španielčina, taliančina, francúzština, a sú tam rôzne levely a ja teda som prepožičala tvár aj týmto knižkám a potom aj takej výuke angličtiny, lebo ja si myslím, že na to, aby sme cestovali po svete, naozaj nemôžeme byť úplne, že hoten toti, ale niečo by sme mali vedieť. A ja som úplne šťastná, keď vidím, ako moje deti suverénne komunikujú a neboja sa ísť do sveta. Hrozne sa mi to páči, takže ja to mám takú svoju srdcovku, lebo ja milujem totiž to deti. Ja keby som mala, že strašne veľa peňazí, to som si vždy hovorila, tak ja by som chcela byť učiteľka. Ja by som strašne chcela učiť a mala som predstavu, že také tie detičky, čo sú prváci, druháci, tretiaci, štvrtáci, piataci, ďalej som už nešla, bo tam už mi prišli deti, že už sú hrozne oprsklé, však áno. A tak som si myslela, že by som mohla učiť na základnej škole a vlastne vštepovať tým deťom lásku k poznaniu. Proste naučiť ich, lebo teda ja si myslím, že niektorí učitelia páchajú normálne, že trestné činy na deťoch, keď im znechutia nejaký predmet, matematiku, slovenčinu, fyziku, chemiu. Mne sa to pritrafilo. Tak ja by som proste chcela, aby deti milovali poznanie. Tak aj cez tieto knižky sa mi to tak trošku darí a trošku sa pochválim, lebo ja vlastne už tretí rok učím na konzervatóriu herectvo. Takže vlastne sa mi to nejakým nedopatrením dostalo, že naozaj nakoniec teda, nebojím sa povedať, už pomaly na tie staré kolena sa stala zo mňa pani učiteľka a nesmierne ma to teší vlievať týmto deckám lásku k divadlu, naučiť ich rozpoznávať veci a vedieť hľadať tie krásy textu, ktorý tam je, neísť iba po povrchu, ale vedieť odkrývať tú hĺbku, čo tým ten autor chce povedať. Ale myslíš si, že tie deti to vnímajú pozitívnejšie a viac ich to motivuje, keď príde známa tvár z televízie im a poviem, decka, učte sa jazyky, lebo preto, alebo keď im to povie len učiteľka, ktorá je taká nejaká prirodzená autorita, ale nemá tú gloriolu, že je teda známa. Ale tak veľmi dobre vie, že keď má človek tú tvár, tak to tak trošku otvára tie srdcia, otvára to tak trošičku. Čiže máš pozitívne reakcie. Áno, určite to... mám veľmi pozitívne reakcie a veľmi ma to teší. A my keď sme sa stretli teraz na našom stretnutí pred touto našou, hovorím našou talk show, tak ty si prišiel s knihou. Prešou. Ty si prišiel s knihou a ja som si teda dovolila, to asi o mne nevieš, ja som tiež napísala kúsok knihy. Nie,
neviem. Áno, ja som neviem. Tiež teda akože tak trošku pričuchla k tomu spisovateľskému chlebičku, tak ak dovolíš, ja by som ti chcela podarovať túto krásnu knižku. Volá sa Rozprávky z 8. sveta dielu, nech sa ti páči. Ja som tam napísala iba jednu jedinú rozprávku spolu s mojou dcérou Maruškou. A toto je istá časť mojho života, lebo ja okrem toho teda, že robím tú herečku a pedagogičku a teda aj tie parky som predávala, čapovala tú kofolu, tak ja aj hrozne rada pomáham ľuďom, ak to potrebujú. Tak toto je taký náš projekt, ktorý sme urobili pre autistické deti. Uh-huh. Všetky tieto rozprávky sú vlastne písané s takým tým podtextom práce s autistami. Robili sme pre SPOSu Trnava a snažili sme sa im pomôcť dobudovať také rezidenčné zariadenie, tak výťažok z predaja tejto knižky išiel celý na to, tak aj ja som teda prispela jednou tou rozprávkou a porozprávam vám veselú historku s týmito našimi autistami. Takže ja ti ďakujem, potom mi to podpíšeš. Potom, jasné, že ti to podpíšem. Autisti majú taký svoj zvláštny svet. Oni vyzerajú normálne, ale správajú sa, nepoviem, že nenormálne, správajú sa inak. A moderovala som pre nich nejaký slávnostný večer, boli tam rodičia autistov a potom takého autistického chlapca Maroška, keď už som to teda celé odmoderovala, tak mi pekne poďakovali a teraz povedala mamička tomu Maroškovi: Maroško, tu máš kvety a odnes ich tete Zuzke. Maroško sa postavil taký vystresovaný, teraz prišiel ku mne, podal mi tie kvety, ja som si ich zobrala, poďakovala som. A on si ich potom zobral a išiel naspäť a sadol si. Mamička mu hovorí: ne, Maroško, to musíš tej Zuzke dať a ona si ich nechá. Tak strašne neochotne, ale že strašne neochotne, teraz znovu prišiel, teraz tak pozeral na tú mamu, že či fakt musí, mama, daj jej to, tak teda mi to dal, ale už tú kyticu ani nepustil a normálne sme sa tam naťahovali o tú kyticu asi minútu. Nevyhrala som tento súboj, ale teda potom nakoniec som sa k tým kvetom dostala, takže takéto zážitky mám s mojimi milovanými autistami. Ja som veľmi rada, že tu sedí aj Mirko Bulovský, lebo ten je zase z občianskeho združenia Parasport 24 a s ním robíme zase pre vozíčkarov a pre takých iných handicapovaných. Ale tak akože tým vás už teraz nebudem nejakým spôsobom zdržiavať a obťažovať, lebo to je taká moja srdcovka, ja by som o tom vedela rozprávať 500 hodín. A vždy ma tak mrzí, keď v bulvári vyťahujú také tie všelijaké témy, také tie, ja neviem, že schudla, pribrala, má chlapa, nemá chlapa, namiesto toho, aby napísali, že pomohla, urobili, dali niekomu, zlepšili niekomu život, postavili rezidenčné zariadenie, majú sa autisti lepšie, tak verím teda, že aspoň vy, keď niekedy budete brouzdať tým mojim internetom, tak dáte like aj na také tie moje charitatívne veci, lebo ja sa smiem, keď dám fotografiu, môj syn povedal, že cecky a psi. Ja keď behám, tak mám taký výstrih a keď ide ten pes predo mnou, sa tak cvaknem, tak to potom vyzerá, že mám také veľké prsia a tam tí psi. A na to dostanem vždy 1000 lajkov a keď dám krásnu fotografiu s mojimi kamarátmi na vozíčku, že jes, prešli sme 38 kilometrov, oni na vozíkoch a ja na bicykli, tak to má 6 lajkov. Tak prosím vás, trošku nás podporte. Ďakujem. Podporíme s radosťou. No, čas nám už pokročil. Ja si myslím, priatelia, toto je pre tých, ktorí ste to, ako som zmienil, poprvýkrát. Toto je interaktívne show, čiže tu sa môžu ľudia aj pýtať našich vzácnych hostí. Takže ak máte na Zuzku nejakú otázku, je to sme mohli aj počas celého predstavenia sa na to zabudol. No to sme mohli, a to sme už asi nestihli. Spýtať, ak je chcete niečo zmysluplné povedať, nech sa páči. Ja som normálne zostala zaseknutá v tom vašom rozhovore, keď ste si stopli lietadlo. A čo tí dvaja, ktorým nevytlačili tú palubnú vstupenku? A ty prišli o 2 hodiny za nami, ty už to mali nudné, ty normálne nastúpili a išli jasné iným lietadlom v pohode. Budem môcť spať. Áno, áno, malo to happy end, takže dostali sme sa na Floridu. Ešte niečo ostalo vo vzduchu nevysvetlené, čo zaznelo dnes večer. Priatelia, ak nie... Áno, áno, tak ale ja nemám do noci predstavenie, väčšinou už od tej pol 11. som doma, 11. a potom teda ráno vstávam. Od tej 5. do 6. si čítam knižky, teraz teda tie vaše, no. Otázka. No? Aha, hej, áno. Ja viem presne repliky mojich kolegov, svoju nie. Áno. No, tak ja tuším obsah. Ja teda, my už keď začneme, tak to je ako keď sa háčkuje, hej? Tak ja potom postupne viem ísť, ale neviem, ako vyzerá to 9. očko, to ja netuším. Čiže postupne mi to tak celkom ide. A už keď máme tú 10. reprízu, tak väčšinou už viem, o čom to je, tak aspoň obsah prerozprávam tým divákom, ktorí si už zaplatili.
Ono to ide. Nič? Dobre, OK. Ja by som sa veľmi potešil, keby ste nás pozitívne šokovali teraz na záver, čo povieť. Áno, tak poďme na to, nie, lebo keď som sa pýtala chlapcov, keď mi volali včera, že teda tak čo, zahráme a niečo zaspievame, tak jediná skladba, na ktorej sme sa zhodli, že teda by som mohla teoreticky zvládnuť, je skladba moja milovaná, pretože ako jednu z mála platní, ktoré som počúvala ako malé dieťa, bola Hanička Hegerová a skladba Čerešne je taká moja srdcovka, tak ono ma to tak trošičku aj vystihuje a koniec koncov Zelovod som ešte nemala, tak tak aspoň zaspievajme o Čerešniach. Inak Zuzka, ak môžem povedať, včera sme spolu telefonovali, sa aj predstavil, že som gentleman 3 a tak hovorím, no dobre, super, a čo by sme mohli tak spievať? No tak je možnosť od Hanky Hegerovej to Čerešne, a že že to nie je zlé, až napríklad môžeme aj niečo ľudové, napríklad Červené jablčko. Že máte taký zelovocinársky. to sa dobre nasmiali. Thank you.
úžasné. Priatelia, dáme ešte nejaký prídavok? Ja si myslím, že na to, aby bolo toto predstavenie urologicky únosné, sme už pomaličky my vydržíme, za limitom, hej? Viete aj dať takú nejakú na záver, že aby títo ľudia odchádzali domov v takej budovateľskej nálade, takú nejakú ľudovú, že si to všetci zaspievame, ja neviem, teče voda z Javora, alebo také niečo. Ale len keď máte niečo v repertoári, tak... Môžeme zahrať nejakú ľudovú pieseň, kľudne? No peknú ľudovku nejakú, Zuzka. No ja už googlím slova, lebo... Ktorú? Lebo... ja neviem. Žiadnu. A ja taká dzivočka, no trapná, ale už to aj googlím. Dajte výhodňarský čardaž nejaký. Je to tak dosť výhodu? Tá moja žena spívala. Á, to dobré. Tak ale prosím vás pekne, pomôžte nám, dobre? Tak my predhráme jednu, môžeme? No dajte. Kotlár, klavirista, Ľubo Gašpár, šéf, gentleman trio a Tomáš Ľupták, muž, ktorý si sám postavil dom. Priatelia, boli ste úžasní, ďakujeme pekne. Ďakujem vám veľmi pekne, bol to pre mňa naozaj krásny zážitok, ďakujem za pozvanie, ďakujem za toto milé stretnutie a tak ešte krásny večer, dovidenia. Ja vás chcem informovať, v júni budeme mať posledné talk show na kus reči, to bude také generačné spomínanie, hosťom bude známy slovenský režisér, filmár, spisovateľ, karikaturista, humorista, textár Ivan Popovič a zaspievať nám príde Ľubo Belák. No a potom už pôjdeme do prázdnin. Ešte raz ďakujem, želajme si dnes, aspoň dnes to víťazstvo. To chcete, Zuzka sa podpíše, chlapci sa podpíšu.